Ako prebieha výlet do Annapurna Base Camp? Najprv sme si zohnali partiu podobných bláznov. Výprava sa začína v hlavnom meste Nepálu, Katmandu. Objednávame si rikšu a stávame sa nárazníkom v divokej premávke. V centre mesta si pozrieme žijúcu bohyňu Kumari, ktorú nemožno fotiť, a navštívime niekoľko náboženských pamiatok. Dáme si drink a kultúrny šok pokračuje pri kremácii v Pašupatinát. Letecky sa presúvame do mesta Pokhara, naložíme batožiny na strechu auta a vyrážame do hôr. Tu sa stretávame s našim vysmiatým sprievodcom Kamalom. Horskí nosiči si rozdelia naše batohy a my ostávame v nemom úžase. Nepálske žabky schovali české sandálky s ponožkami do vrecka. Potom zahajujeme náš trek. A šliapeme a šliapeme. Občas nám hrabe. A ďalej stúpame, sem tam fotka a ďalej šliapeme. Ubytovania máme zabezpečené v čajových domčekoch v tzv. Tea houses. Jedlo je vynikajúce, silu nám dodáva legendárny dalbát. Dáme vedieť rodičom, že ani dnes nás nič nezjedlo a ideme spať. Spacáky odporúčame všetkými 10. Ranná rozcvička, raňajky pri gíčových výhľadoch a začíname zase šliapať. Opäť nám šibe. Vyskúšame si prácu nosičov, ale zhodneme sa, že radšej ďalej šliapeme len s našimi batohmi. Nezabudnite si pribaliť komfortné turistické topánky, paličky a oblečenie do každého počasia. A znovu stúpame. Prichádzame do nášho cieľa. Annapurna Base Camp 4130 metrov nad morom. Poď na budúce s nami.